Takže čaute, čaute, zdraví vás Voxaky, nebudete mi veriť, ale našiel som jedinú cestu, ako sa dá dostať do spalovny. Proste inak sa tam dostať nedá, len musel som odsunúť tento balvan a tu je poklop, do ktorého musím vojsť a preplaziť sa, aby som sa ku nej dostal, tak poďte spolu so mňou, ukážeme si cestu. Tu musím ísť proste dole. Odsunul som tento balvan a s touto chodbou by som sa mal preplaziť a dostať sa do spalovny. Vchádzam dovnútra. Mám nejaký problém, asi sa nedostane. Jedine takto. OK, takže potom, čo som sa preplazal touto dlhou chodbou, teraz som vstúpil do komína a už len prekonať túto krátku chodbu a spalovňa, ku ktorej sa inak nedá dostať, proste je tu. Krása. Som tu. Takže vychutnajte si tieto krásne zábery najlepšieho prešovského urbexu, spalovňa v Prešove. Takže práve sa nachádzam v Prešove pri spalovni. Som tu prišiel úplne v pravý čas, keďže akurát začalo mi pršať a blíži sa fajná burka, už hrmí. A ja sa tu môžem teraz schovať pred dažďom. Môžem ísť aj stade, ale ja idem po rebríku. Kvôli tomu som si nasadil čelovku. To veľmi zvláštnu atmosféru takto v daždi. No a vchádzam do krásnej miestnosti a už prenechávam slovo mojej láske Lucii. Informácie boli čerpané z webovej stránky prešov.korzar.sme.sk. Budova bývalej nemocničnej spaľovne v Prešove roky chátra. Pre oči ľudí je budova prakticky neviditeľná, keďže stojí za geriatrickým pavilónom v areáli fakultnej nemocnice. S veľkou budovou sa dlhodobo nič nedeje. Je takmer celá zničená, no stále stojí. Okrem vybitých okien či pomaľovaných stien má však stále funkčné schodiská, po ktorých sa dá dostať aj na strechu budovy. Z tej je výhľad na celé sídlisko Sekčov. Budova pôvodne slúžila ako kotolňa. Stavbu odovzdali do prevádzky v roku 1966, no pôvodne ako kotolňu na tuhé palivo. Už v tomto období bola jej správcom Prešovská nemocnica.
Dlhodobo slúžila ako kotolňa. V rokoch 1988 až 1933 ju plynofikovali a v roku 1996 časť kotolne prebudovali na spaľovňu nemocničného odpadu. Práve sa chystám vylezť do výťahovej šachty. Ako by sa to zhodli? Asi takto. Takže vyšiel som hore. Tu sa nachádzali stroje, pravdepodobne na výťahovú šachtu. Od 90. rokov minulého storočia až po prelom tisícročí bola teda stavba využívaná hlavne nemocnicou na spaľovanie odpadu. Práve pozostatky techniky, ktoré túto činnosť vykonávali, sú v budove stále viditeľné. Takže práve to vidíte z môjho pohľadu. Tam bola predtým položená kamera. Toto už je celkom výška. Tie zásobníky, musia byť obrovské, na ktorých stojím. Toto tu sa kýve. A pozrite sa, stojím na tom, keby sa to dalo otvoriť. Tie zásobníky sú fakt, že obrovské, tak dostať sa, by bolo zaujímavé. Už som spotený jak pes. No, neviem či na postupy je dobrý nápad. Nejde to otvoriť. Nejde. Jeden zlý krok. Hop. Čo to kýve? No, čo neurobiť saky pre záber. Som sa vyštveral trošku, no. Tu sa držím keby náhodou. Aby som ostal pekne vysieť. Nechcel som natočiť také obyčajné video zo spalovni. Keď už som tu, no to stojí za to. A nelen rýchlo to zbúchať. Jak dole. Učiť a prežije to. Testing. Ohoho, točil si. We'll be right back.
slnko, takže medzičasom nám vyšlo slnečko a ja idem na posledný záber, ktorý sa nachádza na streche. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo aj so super atmosférou, kedy pršalo a bola búrka, aj s týmto krásnym Luciným dubbingom a nejakými zaujímavosťami. No tak už som na streche, nebudem sa tu zdržiavať dlho, aby nikto nezavolal na mňa. A idem pre posledné zábery. Od roku 2005 je budova v správe spoločnosti, ktorá zabezpečuje prevádzku, údržbu a správu energetického hospodárstva Fakultnej nemocnice v Prešove. Spoločnosť, ktorá stojí za prerobením kotolne na nemocničnú spaľovňu v rámci modernizácie a rekonštrukcie energetického hospodárstva, vybudovala v súlade s uzavretou koncesnou zmluvou nové kotolne a budova sa prestala využívať. Odvtedy stojí a chátra už približne 10 rokov. Budúcnosť je nejasná. Stavba je aj v súčasnosti stále vo vlastníctve nemocnice. Práve som vošiel do trochu strašidelnej časti spalovne. To kreslo tu na a tu vrecia. Zaujímavé. A budova je evidovaná na liste vlastníctva ako kotolňa vo vlastníctve Slovenskej republiky pod správou Fakultnej nemocnice v Prešove. Toto tu kreslo vyzerá strašidelne. V súčasnosti nemá nemocnica v pláne s budovou žiadnu rekonštrukciu, zbúranie či prípadnú obnovu činnosti. Tu sú nejaké zásobníky, alebo neviem, na čo to bolo. Nebudem radšej mudrovať. ČKD Dukla, koncernový podnik, výrobné číslo, rok výroby 1989. Tak to nebolo až tak dávno. A tak sa môže zaradiť medzi nevyužívané unikáty minulosti mesta Prešov. Takže tu niekto prebýva. To je originál robený Pejvak. Je tu aj mydlo. Tak bezdomovci majú ukryt. Aj tu to niekto skúšal s prebývaním. 100%. Tu má originál záchody, je to aj vidieť, aj cítiť.